videu. Dnes budeme šiť druhý strih z predošlého videa, keďže sme robili unboxing z Takoj. Skúšame strihy z Takoj. Je veľa otázok na tieto strihy, či sedia, či sa s nimi dobre pracuje. Takže ja som sa rozhodla, už z predošlého videa viete, že robím test týchto strihov. V prvom videu sme robili strih Aurora, môžete si ho pozrieť v predchádzajúcom videu. Dnes v tejto druhej časti budeme testovať druhý strih Brooklyn. Obidva tieto strihy som dostala ako PDF-ko, čiže máte to rovno online. Ak nechcete látky od nich, môžete kúpiť strih, príde vám hneď na e-mail, vytlačíte si v A4, dostanete aj presný e-book, ako pracovať so strihom, dostanete aj ako šiť. Poďme spolu teraz otestovať tento strih Brooklyn. V prvom rade si vystrihneme všetky diely z látky, jedenkrát predný diel, jedenkrát zadný diel a samozrejme rukav, zrkadlovo dvakrát. Vystrihneme si aj pás na priekrčník. Nezabudnite si vykopírovať aj všetky značky zo strihov. A ideme zošívať. Priložíme si predný a zadný diel k sebe lícom k lícu a prešijeme. Ja som prešívala tieto časti na overlocku, ale keďže úplne sa nestrapka, kľudne môžete aj na obyčajnom stroji a môžete použiť overlockový steh. Ak už máme zošitý predný a zadný diel k sebe, ideme si prišiť aj rukavy. Tu si samozrejme pomáhame aj značkami, ktoré sme si vykopírovali zo strihu. Keď všetko máme pekne prichytené, ideme si to prešiť. Samozrejme si všetko pekne skontrolujeme, či sadlo dobre, či sa nikde nepáre a ideme na ďalší rukav. Pás na priekrčník prehneme na polovicu a zošijeme spolu. Rozdelíme si aj priekrčník aj pás na tretinky a prichytíme ich spolu. Tak toto samozrejme robím ja, mne to takto najviac vyhovuje. Ak máte nejaký lepší spôsob, kľudne si to urobte podľa seba. Ideme to pekne spolu prešiť. Ja najprv šijem na obyčajnom stroji, ak som s výsledkom spokojná, až potom to prešijem na overlocku. Teraz si ideme prišiť rukávy spolu, čiže ich pekne tiež prichytíme a prešijeme takto jeden rukáv a takisto aj druhý rukáv. Už keď som bola pri overlocku, začistila som si aj spodnú časť trička. Už máme rukavy zošité,
Zohneme si ich dovnútra asi 2 cm a prešijeme takisto aj tú spodnú stranu. A máme hotovo. Tak čo, ako vám to šlo? Ja verím, že keď ste dodržiavali presný postup, ktorý ste dostali, išlo to ako po masle. Inak som sa riadila presným PDF postupom, aký mi dodali. Strihy sedia, tieto dva úplne peckovo vyšli, však videli ste v minulom videu, uvidíte aj teraz na konci vo videu. Ak by ste chceli ešte nejaký strih otestovať, kľudne mi napíšte dole do komentu vaše nápady, postrehy, alebo čo by ste chceli ešte vyskúšať, s čím si neviete dať rady. Budem rada za každý like, za každé zdieľanie, kľudne zdieľajte tieto videjka v skupinách alebo medzi sebou, potešíte ma tým veľmi, vás to nič nestojí, takže budem veľmi rada za takúto podporu a teším sa na budúce pri ďalšom videu. Čaute!